Začína. Kde sme práve pristali? Pristali sme v Atenách. A kam ideme teraz? Ideme do Aten. Ideme na ubytovanie a ideme akým spôsobom? Ideme Uberom, lebo sme trápni. Pozor. Nevieme si objednať lístok na vlak. Spadneš, pozor. Ale ja som ti to povedala aj vopred. Len ty si ma nepočul. Tak už som ti to rovno oznámila. Prvý kuk. Park pre koho to je? Park pre smradov. Oh. Nevadí. Takže dnes je náš druhý deň v Atenách. Včera sme mali len taký zoznamovací deň, kedy sme pochodili veľa, ale len sme si tak ochutnali prvé chute Grécka a zoznámili sme sa s mestom. A dnes ideme na našu prvú atrakciu Kerameikos Archaeological Site. Máme naplánovaných 13 zastavok, tak uvidíme, koľko stihneme.
prvý dojem je taký, že to bude extrémne zaujímavé pre každého fanúšika kameňov. Prvé zaujímavé... Môžem? Dobre, takže toto je prvá zaujímavosť tohto miesta. A Keramikos bol známy ako štvrť hrnčiarov v starovekom Grécku a bolo to hlavne kvôli tomu, lebo tu bol veľký výskyt ílu. A keďže tu bolo toľko hrnčiarov, tak aj pomenovanie Kerameikos pochádza zo slova keramos, a teda keramika. Okrem toho je tu stovky hrobov, ktoré siahajú až do 4. a 5. storočia pred našim letopočtom. A to je z tohto miesta asi všetko, lebo inak je tu len veľa kameňa. Ideme ďalej. Druhé miesto, ktoré navštívime, je Herakleidonové múzeum. Tak, uvidíme. No to je všetko. Takže číslo 4 je Ancient Agora. Nevieme o nej nič, takže vám nič nepovieme. Hneď to bude. Zatiaľ.
Vieš, čo si pamätám ešte zo strednej školy, tak je, že v tomto starovekom období existovali 3 druhy stĺpov. Jeden sa volal dórsky, to je tento. To je také, že vlastne má tu nejaké tie medzery, nejaké tie vyklenky, ale je taký obyčajný, že nemá ani pätku, ani nič hore na vrchu. Toto je jónsky, lebo má hore také zatočené valuty, ale je taký čistý a má dole pod pätku. A tretí je korínsky, ktorý má ešte, je to taká v podstate zlúčenie na týchto dvoch a ešte hore má také pekné kvetinky, takže keď to niekde nájdeme, tak ešte to natočím. A teraz pokračujeme smer tam najznámejší chrám tejto agory. Najväčší chrám, ktorý sme nevideli, jak sa volá. No a táto agora slúžila hlavne na politické diskusie, vznikala tu demokracia a okrem toho slúžila na miestne trhy. A chrám, na ktorý teraz ideme, sa volá chrám Hefajsta. Dobre? Dobre, je to on. To je najznámejší chrám. Ktoré neviem, jak sa volá. Dobre, ideme tam. Tak úspešne som našla aj korínsky. Len teda nevidíte, že ako pokračovala, ale také to mal peknú hlavicu. Nachádzame sa v Hadrianovej knižnici. Ešte nevidíme žiadne knihy, tak možno trošku neskôr. Znova pre fanúšikov kameňa. Tak dnes máme 5. deň našej dovolenky v Aténach a aktuálne sa nachádzame na Akropole, to je vlastne celý tento kopec a ideme na hlavný chrám, ktorý sa volá Partenón.
Pravdepodobne posledná pamiatka, ktorú si ukážeme, je Zeusov chrám. Bohužiaľ v stave, v akom je. Ale zostalo sú také nasekané časti a tam sme to videli. Ale nepotvrdené informácie, nešírime hľad. Náš posledný obedík. Veľa syru. Mňam. Čo si povedal? Že taxíky sú pre jednoduchý. Takže ideme metrom. Airport. Aeroporto. No, polka.